Takže čaute, vítajte pri novom videu. Ideme, že pivovar Nitra. Momentálne sme v pivnici, keď sme sa vlastne nedostali. A vyzerá to tu zatiaľ zaujímavé. Aha, tu je nejaký pás. Alebo čo to je? To sú asi nejaké hlavné dvere. Rozbité. Tu máme rebrík a nič iné. Tá sípka ako keby. Dosť brutálne to tu vyzerá. Ale to, v čo dúfam, je, že sa dá nejako dostať na strechu. To je ďalšie také. Toto by mal byť pivovar. No ale ako dosku ideme sa prejsť. Wow, to sa prehýba. To je pšenica alebo niečo také? Asi. Toto už ani prejsť to není. Len to kam sa dá stúpiť. Takže ideme ďalej. Celkom wow. Tým doskám vôbec neverím. To je ten mechanizmus na tie pásy asi. No. Wow, ale fakt sa to budem chodiť. Čo to je? Ešte po nemecky. Malzerei und Speicherbau Erfurt. Neviem, čo to je. Ideme sem do dverí. Z toho sme prišli. A budeme musieť ísť vyššie. Pod nami je spad. Asi 5 poschodí. Toto som nebol vlastne. Či? Ne, toto som nebol. To už je celkom pohodičke, zaujímavé. Ďalší mechanizmus. Nejaký rebrík. Už taký hrdzavý. Hore. Ale prechádzať sa tam nebudem. Tam sú asi tie komíny. Taká plachta. Pavučinu obídeme. Zaujímavé. Ako musíte mať taký rešpekt pred takýmito starými vecami. Čo potom to sa prejdeme? Pohodička. To je akéby nejaký žerel alebo niečo. Tam ten komín, to si musím vylesť. Tamto som prešiel.
Ale hľadám spôsob. Tomu to neverím. Aha. To sú presne také nádrže, že by si do nich spadnúť nechcel. Ja? Počkaj, nemáš tam ďalšie okno? Ne. Ale toto nemáš rebrík. Mhm. Na tomto nemáš rebrík, takže to by si sa... A toto je iný stíhal, starý. Nemyslím, že tam ten stroj vyzerá jak na paru ešte. Môže byť. Hej. Teplé chyty, kokos. Hej? Dá sa tam? Oh shit. Tak na tie schody asi ne. To je úplne chill. Tam by sa dalo ísť. Tam tie to okno. Prebehnem. Jen tam tie dveře, tie sú fajnové. Nad nami. Zoberieme oné lano a prehúpneme sa. Dáme otvorené okno. Výchop. Áno, to si otvrdil. Aj tie gombičky. Toto merá teplotu. Ty kakas. Pozor. Kosačka? Ja by som sa vedel dostať tam dole možno. Ale to asi ne. Toto je taký exploring proste z hora, vieš? Ale prečo je to zavarené? Po tejto stojake len ísť. Jak sa to otvára?